Opory ven, bar. Tak teraz som skoro skapal. Stačí iba 100 lajkov. Z tejto strechy dropnem do tohto radiusu. Čus! Nachádzame sa práve v Heimburgu v skateparku, ako môžete si všimnúť. Trošku nám to popršalo, to nás dneska ale nezastaví si dať pekné triky, takže poďme sa na to rovno pustiť. Tu mám kolobežku, tu mám auto, ktoré uvidíte. Vlastne už ste asi videli, to video vidia až po tomto aute. Takže tu je tá kráska, moja láska jediná, ktorá som tak pekne zaparkoval. Ale toto je to hlavné, čo dnes budeme jazdiť v tomto skateparku. Či v tomto videu, sorry. Tady máme rovno kolobežku, len si musíme odložiť veci. Ja si ich odložím najprv sem. Keď sme v skateparku sami, takže ma nemá kto okradnúť. Každopádne vy si dávate pozor na svoje veci. Dobre, nie som ani rozjazdený, ani nič. Takže si dáme nejaké triky na rozjazd, jak to už u mňa vlastne poznáte. To máme takto bank, drevený, to je celkom dlhý. A môžeme ísť cez pyramidku, je trochu mokrá, ale to dúfam, že nejako preskočíme. Hop, hop, hop. Je to dosť mokré. Tak, tu dáme takúto railu. Tá sa šmíka a to už je voda. Musíme si to nejako rozplánovať, ako budeme jazdiť v tomto skateparku, pretože nerád by som sa šmíkol na nejakej vode. Tak začneme najprv takýmito boxíkmi. Tunak. Feeble, krásny. A tu dáme Feeble Smith Whip. Yes. Tu sa môžeme rovno otočiť a dáme Oppo Feeble Whip. Tak, tu dáme Feeble. Oppo 1.8. Ježišimária. Dobre, keď sme stále pri rozjazdových trikoch, tak dáme manuál cez tento box. Tak, tu dáme otočku a dáme si Heel Whip do tohto kikru. A dáme opäť manuál. Trošku mi padlo predné koločko. Nachádzame sa pri takejto mini rampe, ktorú už som veľmi dlho nejazdil, ale neviem, či tu mám niekoho takého, moji verní fanúšikovia si pamätajú, že ja som na Instagram pridával v roku 2018, asi cca, a dal som tu na svoj prvý invert do barspinu v radiuse. Takže trochu zahádzime túto vertku, mini rampu, Feeble, dáme lipo. Skúsime lip grind. Šmíka sa to. Tak. Dobre, šmíka sa to. Rovno by som pokračoval do Feeble Fakey. Tak, zastavíme. Dáme Boro backlip. Dáme bar backlip. Tak. Kopy máme otestovaný a teraz dáme nejaké triky v radiuse. Na tej kondičke musím trošku zapracovať, lebo dal som si jednu serku a už nevládzem poriadne. Ale čo dostaneme do toho zas. OK, poďme na to. Dáme si prvý trik. To bude triple whip. Hopa. Dáme si heel whip. Tak. Dáme si kickless. Pekne. A teraz pôjdeme na nejaké overheady. Dobre, ideme prvý overhead, to bude front brie, invert. Yes. Barko. Teraz pôjdeme na brie flip to tail whip. Dobre, ideme na brie flip to tail whip na prvý pokus. To už budeme na first try, že to je easy trick. Každopádne ma napadlo jedna vec a to je tento transfer. Môžeme skákať z tohto dreveného banku až do účka a naopak z účka do dreveného banku. Takže poďme si to vyskúšať. Feeble. A odtiaľto skočiť až sem. Poďme na prvý pokus. Ja to dám rovno v tej serke s tým Feeblom. To sa mi páčilo. Každopádne, už teraz tam hoď like a odber. Už sa blížime k 4000 odberom. Takže odoberaj. Ideme na ten transfer, sa nevyrúbem. Feeble. Hop. Transfer. Oj. Yes. Tu dáme double heel whip. Krásne. Tu sa otočím a budem potrebovať fakt veľmi veľký ako rozbeh na ten bank, nech preskočím až do toho účka. Takže vydýcham trošku a ideme na to. Musím sa odrážať jak blázon, jak o život, kým ma niekto naháňal. A transfer, hop. Ježišimaria.
Som to nevytočil do účka. Vyhodilo ma to von do lesa. Nevadí. Kolobežka aspoň išla do prírody. Sa vyvenčila trošku. Dobre, skúsime si obidva transfery ešte raz. Do toho prvého skúsim pridať nejaký trik. A do toho druhého to barko by som možno nechal, alebo tam pridal nejaký tobogán. Ale ten druhý skok odtiaľ sem by som musel už vytočiť do účka. Lebo nechcel by som zase skončiť v lese. Jak nejaký lesník. Polovník. Takže vylezeme hore, pripravím sa a ideme na to. Dáme to rovno do serky. Takže let's do it. Skúsime tam najprv bar spin. Yes, bar spin bol pekný. To sa môže nechať. Si dáme Feeble heel whip. Dáme naspäť ešte bar spin a potom druhú lineu ako odtiaľ sem budeme už pritvrdzovať. Ten poriadny rozbeh. Nech to preskočíme. Yes. A už som to pekne trafil. Ono škoda, že tu dávajú takýto plot na túto rampu, pretože sa dalo aj odtiaľto skákať sem. Čo mám vlastne na svoju stranu, lebo tento transfer mám na svoju opačnú stranu. Tým pádom sa to horšie skáče, jak keby ste išli na tú svoju stranu. No a ja už som mal na Instagrame veľa klipov, tu máte môj Instagram inak. Kľudne mi nahoďte follow, chcem opäť hitnúť 10 000 followerov. Teraz máme 9,3 tisíc, takže followujte. Dobre, teraz tam skúsime už trochu poriadny trik, ale je to dosť nebezpečné kvôli tomu, že ja sa odtiaľto rozbehnem a pôjdem z tejto hrany 2,7 a keby 3,6 až sem do dopadu do toho bangu. A teraz, prečo to je nebezpečné? Môže to byť nebezpečné preto, môžem seknúť hranu prednej dosky o hranu rampy a hodiť papulu, alebo dopadnúť až sem do vody, šmyknúť sa a vykúpať sa pekne v bazéne prírodnom. Takže uvidíme. Samozrejme, nič z toho sa asi nestane, však lebo to máš bucina, však čo. Ale ne, takéto faily sa môžu stať hoci komu. Dáme to opäť s nejakou serkou, dáme si barbar v radiuse, tu dáme opäť ten feeble, ten sa mi veľmi páčil, sa z toho viem pekne pumpnúť a z toho dáme tú 3,6 do toho bangu. Musí byť pekne kontrolovaná, nemôže byť ani trošku nahnutá viac do strany, lebo už budem v prdelke, takže let's do it, poďme. Bar feeble a ideme. Uej, je to tam. Tu dáme heel event. Yes, krásne. Tá 3,6 filovala fakt pekne. Podľa mňa by sme sa mohli pridať aj nejaké triky. Samozrejme, ak nech nevynecháme ani jednu stritovú časť, tak dáme boro, heel whip. A tu dáme neviem, borko. A to čo je nejaký kameň. Kamienok. No nič, to si potom dáme. Ideme teraz sa presunúť na tú 3,6. Ja, jaká si pekná. Pekne sa opaluj zatiaľ. Dobre, ako ďalší trik by sme tam mohli ísť opäť ten transfer a dáme tam 3,6 bar spin. Teraz si dáme v tom rádiuse trochu iný trik, dáme si bar whip. Tu dáme buď 50-50 alebo feeble smith. Skočím a 3,6 bar. Myslím, že môžeme ísť na to rovno. Poďme na to. Bar whip. Krásny. Feeble smith. Backlip. 27 bar spin. 27 bar spin. Oj! Pecka. A tu na opadku 3,6 whip. Kokos. Toto už čo tu vznikajú, aké triky? Nahoď tam prosím ten like a odber. A teraz rozmýšľam, že aký trik dáme odtiaľto tam. Rozmýšľam, hovoril som o tobogáne. Takže tobogán tam môžeme dať. A potom kickless. Lenže sa ma to nevykopne tam do toho kopcu. Uvidíme, nezistím, keď nevyskúšam. Na boxe si dáme 50-50. Bez piet. Pozor na tie pety, nepoužívajte ich. Na súťažiach vám na to strhávajú body väčšinou. Kvôli štýlu. Dobre, takže vydýcham, lebo mám kondičku jak starý dzedzo. Dobre, ideme, prvý trik tam dáme tobogán. Nech to máme pekne po postupnosti. Takže ideme, prvý trik tobogán. Yes. Pekne, pekne, pekne. A teraz tam dáme ten kickless. Tu si dáme rýchly lip grind. Tak, dáme fakey feeble. A ideme naspäť. Dáme opory ven bar.
Opäť jeden bar. Fuj, tak teraz som skoro skapal. Fuj. Pane Bože. Normálne, neviem, čo na tom videu bude vidno. Spustil som jednu nohu, aký pes išiel čúrať. A skoro som stratil kontrolu na tej kolobežke, nie je to sranda. Každopádne nebudem na vás zlý, lebo v minulých videách som dával celkom vysoké počty lajkov za niečo. V tomto videu, keď dáme 100 lajkov, stačí iba 100 lajkov a z tejto strechy dropnem do tohto radiusu. To bude smrteľný jump. Lajkujte, lajkujte a budete mať za odmenu smrteľný skok. To už nechám na vás. Ja už beriem kolobežku a ideme na ten kickles. Porádny rozbeh. Tak dáme si kickles. Yes. Heel whip. Down whip. Brief flip. Yes. Cerka jak z magazínu. Pane Bože. Fuj. Normálne od dnešného dňa začínam behať. Fuj. Dobre, a tu do boxíku dáme si feeble hard 1.8. Pekne. A tu si dáme opäť na 8 whip do fakey half cap. Dobre, dáme si teraz nejaké kombička s manuálmi. Dáme bar, manuál, bar. Takže poďme na to. Bar, manuál, bar, spin. Krásne. Dáme tento kameň. Ježiši. Ale šmíka sa. A naspäť dáme 1.8 fakey, full cap dole a half cap. 1.8 fakey, nevyšlo. Tak skúsime na druhú stranu. Yes! Je to tam. OK, máme na tú poslednú sérku, poďme na to, dáme si bar spin, dáme si na flete tail whip, heel whip, finger whip. Bam!